Zdravím vás, priatelia. Dnes video z trochu iného súdku ako zvyčajne, ale o to užitočnejšie. Pretože niekomu s podobným problémom môže pomôcť, tak ako aj mne tento postup pomohol vyriešiť problém so strašne spomalým notebookom mojej drahej polovičky. Po troche bádania som zistil, že notebook vykazuje dosť zvláštny stav, a to, že disk ide neustále na 100% a aj napriek tomu, že na to nemá žiadny pádny dôvod. Na rôznych fórach som sa dočítal, že nie som prvý, čo má tento problém a riešení som našiel viacero. Najlepšiu skúsenosť však mali užívateľia, ktorí vymenili hard disk za SSD a preto touto cestou som sa rozhodol ísť aj ja. Zároveň, keď už som mal v pláne notebook otvoriť, rozhodol som sa aj pre výmenu rámky za väčšiu.
No a takto funguje notebook po upgrade. Všetko ide plynulo a hlavne o mnoho rýchlejšie. Priateľka používa notebook už nejaký čas a doteraz žiadne problémy. Práve naopak. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, like či odber poteší a vidíme sa na budúce. Čau.